Ahojte borci, Flintstonovci. Takže máme po tréningu. Je to konkrétne tretí deň, kedy navštevujem fitko a mojej objemovej fázy alebo naberacej fázy. A taký poznatok dnešného dňa je to, že ako náhle som prešiel z mojej stravy alebo z môjho spôsobu stravovania, kde dodržiavam fasting a carnivore alebo low carb, tak v momente, ako náhle sa ráno naraňajkujem sacharidov, tak ma bere do spania. Najem sa, hodka v pohode a potom hneď spánok. Nevyhovuje mi vlastne ten spôsob stravovania, každopádne musíme sa adaptovať. To znamená, že dáme tomu ešte 2-3 dní a verím tomu, že to bude fajn. Ja si idem spraviť teraz potréningové jedlo, dám si nejaké mäso, mám tam kuracie mäso, rýžu, klasická kulturistická alebo fitnessovská strava. Čo je dôležité? U mňa sú dôležité bielkoviny, ktoré sa za každým snažím dodržiavať. Čo sa týka tukov a sacharidov, tak tieto dve komodity alebo makra kľudne môžem zameniť. To znamená, že keďže 2 gramy sacharidu je 1 gram tuku, takže kľudne si doprajem viacej tuku skrz sacharidy a naopak. To znamená, že ak mi chýba ešte napríklad prijať 100 gramov sacharidov, tak si kľudne môžem dať namiesto 100 gramov sacharidov 50 gramov tuku. A nič sa nebude meniť. Okay? Čiže toto je moja politika, moja teológia. Ak máš iný názor, napíš to do komentáru. Každopádne hovorím, bielkoviny vždy sa snažím dodržať na tej úrovni, tých 160, 165 konkrétne u mňa. Ešte jedna vec, vážim aktuálne 85-86 kg, tá váha sa hýbe samozrejme. Som zaradil prednedávnom ľadovú sprchu namiesto vlážnej sprchy. Benefitov je viac, ja to rozoberiem v jednom osobitnom videu. Každopádne spomeniem, že nástup do tej ľadovej sprchy je veľmi dôležitý. Žiadna vlážna alebo žiadna teplá, až potom studená. Proste prídeš do sprchy, zapneš tú studenú, dáš to na studený mod alebo na ľadový mod a pachneš to naplno, chápeš? Takže takto sa to zapína. No a nejaké také benefity v krátkosti. Vyplavíš endorfíny, lepšie rozmýšľaš, regenerácia a tvorba rastového hormónu. Toto sú také základné, najdôležitejšie podľa mňa benefity z ľadovej sprchy. Viac o tom osobitnom videu. Na večeru sme si dali takýto krásny hovädzí steak a rýžu.